Rovnako ako u všetkých živých organizmov, aj výživové potreby rastlín sa menia počas ich životného cyklu. Optimalizácia výživy začína prispôsobením sa fáze rastu, úpravou mnohých pák výživových mechanizmov. Takáto úroveň kontroly je teraz realitou. Vďaka novému biostimulantu, aktívnej zložke Centre Mondial de l'Innovation Voulier. Iris je patentovaná humínová molekula, ktorá obsahuje 3 aktívne zložky biostimulantu. V etape zakoreňovania matrica chráni aktívne zložky, ktorých difúzia je kontrolovaná produkciou koreňových exudátov. Aktívne zložky sa uvoľňujú podľa potrieb rastliny. V fáze rastu iris pôsobí hlavne prostredníctvom listového kanála. Organický komplex reaguje s kutikulárnymi voskami v liste, čím uľahčuje absorpciu aktívnych zložiek rastlinou. C-Iris-1 stimuluje produkciu cytokinínov, ktoré podporujú vývoj koreňov a listov a fotosyntézu. Výsledkom je optimalizovaný rast rastlín. C-Iris-2 aktivuje gény, ktoré produkujú ATP, energiu generovanú rastlinou, čím podporuje absorpciu a transport živín a zároveň zlepšuje celkovú funkciu rastliny. C-Iris-3 uľahčuje produkciu chemických mediátorov zapojených do mechanizmov odolnosti rastlín voči stresu. Výsledkom je, že rastlina si zachováva svoju produktivitu aj v stresových podmienkach. Iris. Biostimulácia pre maximálny výkon vašich plodín.